Posledný novembrový piatok sme sa konečne dostali k tomu, aby sme u zákazníka zapracovali do zeme maštálny hnoj. Doteraz nám neprialo počasie, bolo vlhko, bláto a v takých podmienkach pracovať so zemou nie je zrovna ideálne. Dobre vyzretý hnoj nám priniesli v takomto kontajneri, keďže s iným autom nákladným by bol problém, pokiaľ by nám hnoj vyklopili na takúto kamenistú cestu. Bol by to problém pospratávať a vôbec s tým pracovať, takže úplne ideálne riešenie. Dá sa pekne otvoriť a so strojom naberať. Tu nás si už môžete pozrieť, ako ho nakladáme a budeme ho po ploche rozťahovať. Maštálny hnoj je úplne ideálne prírodné hnojivo. Je to zmes exkrementov, močoviny a nejakej podstielky s väčšinou slamy, ktoré keď sa zapracujú do pôdy, tak sa postupne z neho uvoľňujú živiny a minerály a obohacujú pôdu, na ktorej sa vysádzajú plodiny. Maštálny hnoj z dobytka sa odporúča aplikovať v množstve okolo 5 kg na meter štvorcový. Pokiaľ je hnoj z hydiny, tam je to množstvo menšie, myslím, že okolo 2 kg na štvorec. Tu už môžeme vidieť, ako je pekne rozprestretý po ploche a budeme ho musieť zapracovať. My sme na zapracovanie zvolili rotavátor, aj keď zaoranie by bolo podstatne vhodnejšie, ale bohužiaľ nemáme k dispozícii taký stroj. Ale môžete vidieť, že účel splnil veľmi dobre. Všetok hnoj sa zapracuje do pôdy a na jar sa môže opäť rozrobiť pôda a vysádzať. Maštálny hnoj nie je potrebné aplikovať každý rok, pretože postupné uvoľňovanie z neho trvá 3 až 4 roky.
niečo podobné využívame aj pri hnojení trávnika, keď máme k dispozícii hnojivá, granulované hnojivá s postupným uvoľňovaním. Naštalný hnoj by mal byť dobre vyzretý, odstátý, nesmie sa používať čerstvý. Ideálne je, keď nie je ani príliš mokrý, ani príliš suchý. A tu už môžeme vidieť zapracovaný hnoj a plocha je pripravená na zimu.